Ako môžete vidieť už podľa názvu videa, tak PSA Grading Company kúpilo spoločnosť Beckett. Čaute, moje meno je Roman a vítam vás na Card Republic. Tak poďme rovno na to. Ak by niekto nevedel, čo je grading. Grading kariet znamená to, že vy pošlete certifikovanej spoločnosti vaše karty, samozrejme za určitý poplatok, a oni vám ich ohodnotia. Tento grading, čiže to ohodnotenie, znamená to, že oni profesionálnym meraním a profesionálnymi prístrojmi zistia stav vašej karty. Čiže robia to poväčšine aj ľudia v kombinácii so strojmi, posúdia stav danej karty a následne vám v priebehu 3 mesiacoch pošlú hodnotenie tej karty. V podstate vy zvyšujete hodnotu tej karty, čím vyššie číslo toho gradingu, toho hodnotenia dostate. Má význam hodnotiť takéto karty? Áno, má. A prečo? Lebo toto hodnotenie kariet častokrát zvýši hodnotu o 50, o 100, o 200, o 300%, kľudne aj o 1000%. Čím je staršia karta a čím je tá známka vyššia, čiže to hodnotenie je od 1 do 10, tak povedzme, že ak dostanete číslo 10, tak môžete kľudne, ako som spomínal, dostať aj kľudne 5-násobnú hodnotu danej karty. A teraz poďme späť na našu novinku. Prečo je to také dôležité, že company PSA kúpilo Beckett? No tak poďme sa pozrieť na to. PSA Parents Company Buy Card Grading Rival Beckett. Ako isto viete, tak PSA je najväčšia grading company na karty a Beckett bol taká druhá priečka. Poďme sa na to pozrieť. Porovnáme si rok 2024, ako to vyzeralo. PSA Company malo približne 15,3 milióna gradovaných kariet v roku 2024. Kým Beckett mal oveľa menej a toto číslo je túto 657 000. Čiže keď si to porovnávame, tak je to len zlomok toho, čo má ten PSA. V podstate, prečo investovala takáto spoločnosť do konkurencie? No, aby mala ešte väčší podiel na tom trhu. Tuto sa často vyskytuje pojem monopol. Monopol znamená to, že nejaká určitá spoločnosť, nejaká firma vlastní signifikantné množstvo toho trhového podielu. Čiže je to ako keby sa to povie ľudovo ten jeden hráč na tom trhu. Tým pádom ona si môže určovať podmienky, ona si môže určiť ceny a podobne. Tuto ale môžeme to brať tak, že tento PSA Grading Company nebude na trhu stále jediný. Máme tu viaceré stránky, takto vypadá PSA stránka. To, čo som chcel povedať, je to, že není jediná. Toto je stránka Beckettu, ktorá bola odkúpená od spomínanej PSA. Oni mali zaujímavosť takú, to sa aj mne osobne páčilo, že hodnotenie mali aj polovičnými známkami. To znamená, že mohli ste dostať, ako je tu na obrázku, že 9,5. V podstate to znamenalo to, že 9,5 sa porovnávala s desiatkou na to PSA. Tuto, keď ste mali tieto hodnotiace parametre, to tak je pri každej spoločnosti, tak kontrolujú 4 dôležité parametre. Centering, čiže centrovanie tej karty, rohy, potom sú tu hrany a povrch. Čiže tuto, ak ste dostali nejakú, poviem príklad, centrovanie je tu 10 a hrany, rohy a povrch bol 9,5, tak ste dostali 9,5. Lenže tu ste mohli získať aj desiatku a desiatka znamenalo, že ste mali všetky desiatky na všetkých týchto 4 parametroch. Toto je najvýznamnejšia kombinácia, nakoľko toto sa volalo Black Label. Potom je ešte Gold Label, ktorá znamenala, že ste mali, dajme tomu, 3 desiatky a jeden z tých parametrov bol 9,5. Tieto karty mali signifikantne rozdielnú cenu od PSA, to povedzme, že dvoj-trojnásobok tej klasickej hodnotenej ceny tej PSA 10 karty. A potom máme tu ďalšie spoločnosti, preto si nemyslím, že odkúpenie toho Beckettu je úplne že zlomové, nakoľko tu máme CGC, potom tu máme ďalšiu spoločnosť, tu je CCC Grading a potom tu máme ešte V-Grading. Čiže tých spoločností je viacej. Čiže či by som sa obával toho, že to bude monopol na trhu, to sa neobávam.
ale určite to nejaký význam má, nakoľko veľa ľudí rádo posielalo do tohto Becketa a tým, že vieme informáciu od PSA, že budú aj centrá na gradovanie v Nemecku, tak to významne uľahčí vlastne toto gradovanie, nakoľko sa to vždycky posielalo do, do USA a tam tieto karty pravidla posielali, dajme tomu 2-3 mesiace. A tým pádom tie karty, ktoré vydáte hodnotiť, tak vám prídu až s odstupom niekoľkých mesiacov. Čiže na vaše karty vy čakáte, potom vám príde klasický e-mail, že vaše karty už boli ohodnotené, že vám budú poslané naspäť. Čo sa mi nepáči na tejto ideológii toho hodnotenia je to, že vy často koľkokrát preplatíte nielen tú sumu za to samotné hodnotenie, ale keď vám PSA ohodnotí vašu kartu na 10, tak tam je ešte tuším 10% poplatok za to, že vám tú známku proste dalo. Čiže váš poplatok musíte zahrnúť taký, ktorý je nie len za hodnotenie danej karty, ale aj za to, že môže byť vám účtovaný ten dodatočný poplatok. V podstate sa vám môže stať, že za väčšiu hodnotiacu várku týchto kariet môžete zaplatiť kľudne aj stovky eur, nakoľko tam môžete mať viacero tých PSA 10 kariet. Ešte také moje rady. Častokrát vidíte v skupinách, ako niekto vykupuje takéto karty. Lenže niektorí sú troška rafinovanejší a robia to tak, že odkupujú práve tie, ktoré majú že topkový stav. Prečo to robia? No, chcú klasicky na tom zbohatnúť. Čiže v podstate vy im dáte vaše potenciálne PSA 10 karty a on ich dá proste ohodnotiť. On ho kúpi za klasickú trhovú cenu, niekedy ponúkajú len 80-90%, čo je fakt úbohé, ak pýtajú takúto top stav kartu, hej. Čiže vy čo urobíte je to, že fakticky na tom prerobíte. Lebo prerobíte na tom, že vám nedá, dajme tomu 100% tej trhovej hodnoty. Bavíme sa teraz o cene Car Market Low. V podstate ak karta stojí, dáme tomu 200 eur, vám on dá 170 eur za túto kartu. A vy máte ešte ten top stav. PSA karta má, dajme tomu 800 eur. No tak čistý zárobok tohto priekupníka bude tým pádom nejakých 400 eur. A toto už je niečo na zauvažovanie, nakoľko takíto ľudia to robia iba s vidinou čistého zisku. Tak preto moja rada pre vás je taká, že ak budete vidieť, že vaša karta má pekné hrany, má krásne rohy, povrch není porušený, tak moja rada je taká, že si tú kartu radšej nechajte a nemusíte ho priamo dávať, ohodnotiť vy do PSA company, ale môžete použiť buď nejakú spoločnosť na Slovensku, ktorá sa s tým zaoberá, alebo minimálne si pýtať takú cenu, ktorá je adekvátna stavu tej karty. Čiže príklad, ak máte takúto potenciál PSA 10 kartu, tak si vypýtajte, poviem príklad, nie Car Market Low, ale dajme tomu 30-denný priemer. Dobre, a toto bolo pre toto video všetko. Ďakujem každému za zhľadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.